Ahojte priatelia, ja vás zdravím v tomto novom videu po dlhej dobe, kedy som bola neaktívna. Som sa rozhodla, že by som chcela znovu z času na čas pridávať nejaké videá, čo sa týka asociácie vieda. A dnes som sa rozhodla, že vám ukážem, ako sa zaregistrovať do tejto spoločnosti, ako si vytvoriť účet, vybrať si produkty, vytvoriť si balík, s ktorým chcete vstúpiť do viedy a ako si teda vybrať produkty, ktoré chcete. Takže ak sa chcete registrovať, tak si môžete pustiť toto video a zároveň ísť so mnou a robiť tie kroky, ktoré robím ja. Takže v prvom rade si dáme stránku, ja ju napíšem ešte raz, vieda.eu. Teraz tuto vpravo hore máte na výber jazyk, takže si rozkliknete a pôjdete dolu, až kým nájdete slovenčina. Kliknete si na slovenčinu. A tuto hore si kliknete na registrácia. A môžete si začať teda vypisovať vaše údaje, takže meno, priezvisko, login, vytvoríte si nejaké meno, ktorým sa budete prihlasovať, takže ja si dám napríklad Stanislava. Tento login už existuje, dobre, takže ja si dám číslo 18, uvidím, či je to v poriadku. Dobre. Je to v poriadku, ideme ďalej. E-mail vieda18@gmail.com. Vyberte si pobočku, takže si rozklikneme a vyberáme si EU, čiže Európa. Telefónne číslo, takže zase si rozklikneme a nájdeme si slovenskú predvoľbu a napíšeme si číslo, takže ja si vymýšľam číslo, keďže nemám slovenské. 233. Tieto tri informácie, čiže odporúčajúci manažer a pozícia, si musíte overiť u tej osoby, ktorá vám porozprávala o viede, ktorá vám teda odporúčila sa zaregistrovať. Ak ste sa dostali k viede cez mňa, cez moje videá a chcete sa zaregistrovať cez moje meno, tak mi prosím vás napíšte e-mail na moju e-mailovú adresu vieda18@gmail.com a ja vám napíšem, teda čo tu máte napísať, pretože za každým sa to mení. Takže teraz dám iba príklad. Stanka 1C, manažer bináru, pozícia vpravo. Vytvoríme si heslo, takže iba písmena a číslice, aspoň jedno veľké písmeno, takže ja si dám 18 Stanka a S som si dala veľké, čiže zopakujem 18 Stanka. Zaklikneme súhlasím s podmienkami a dám dokončiť. Tak, vytvoril sa nám profil a teraz si ideme zakúpiť nejaké produkty, takže dáme si prvý nákup, všetky produkty. Keď si vytvoríte profil, tak si môžete vybrať z troch balíčkov. 250-bodový balíček, 500-bodový a 2000-bodový. Takže si vyberáte produkty tak, aby v tom finálnom košíku ste mali toľko bodov na to, aby sa vám vytvoril ten balíček, ktorý chcete. Poviem príklad. Ak chcete štartovací balíček 250-bodový, treba vám v košíku 250 bodov. Takže napríklad jedny vložky do topánok majú 100 bodov. Takže ak si dáte dvojovložek do topánok a napríklad jedny okuliare, ktoré majú 50 bodov, v košíku budete mať 250 bodov a tak sa vám vytvorí váš profil vieda s tým štartovacím balíkom. Ak si chcete kúpiť aktivátor, tak si vytvoríte ten 500-bodový a najlepšia možná možnosť, akú máme vstúpiť do viedy, je vytvoriť si zlatý trojuholník s Ventumom, ktorý má 1500 bodov. To znamená, že sa vám vytvorí trojuholník a budete mať 3 účty po 500 bodov. Je to najlepšia možnosť. Prečo? Pretože vysvetlím vám všetky výhody. V prvom rade vy zaplatíte 2200 eur, ale hneď sa vám tam vytvorí step bonus
a vám sa vráti 250 eur. Z toho 200 eur si viete poslať rovno na váš bankový účet. Ďalej tých 2200 eur, čo ste zaplatili, sa vám vráti hneď na vašu elektronickú peňaženku, volá sa to aj cashback. A s touto elektronickou peňaženkou si potom môžete nakupovať ďalšie produkty v budúcnosti za partnerskú sumu. Poviem príklad. Ak si chcete potom, neviem, dajme tomu ďalší mesiac kúpiť vložky do topánok, už vás nebudú stať 133 eur, ale iba 78. A ten zvyšok sa doplatí z tej vašej elektronickej peňaženky. Ak si od vás niekto chce kúpiť napríklad vložky do topánok, ešte raz, vy ich budete mať za 78 eur, ale vy ich musíte predať za 133 eur. To sú podmienky spoločnosti, pretože ten človek sa nechcel registrovať. Takže bude platiť plnú sumu. Keď si kupujeme Ventum, dostávame aktivátor buniek, ktorý stojí 605 eur zadarmo. A najväčšia výhoda zlatého trojuholníku je, že tie bonusy a tie kvalifikácie budete získavať oveľa jednoduchšie. Ja viem, že teraz si poviete, že ale že toto ma nezaujíma, ja sa tomu nechcem venovať, ja si chcem kúpiť iba nejaký produkt. Vy nikdy neviete, kedy motika vystrelí a kedy môžete zaregistrovať niekoho, kto zaregistruje iného človeka a ten iný človek zaregistruje ďalších 10 ľudí a vám sa vytvorí krásna štruktúra, a mesačne začnete dostávať bonusy a budete mať pasívny mesačný príjem, s ktorým si budete môcť zaplatiť napríklad váš nájom alebo vaše nákupy. Takže veľa ľudí, ktorí sa nechceli najskôr registrovať alebo ktorí si vytvorili tie nižšie balíky, si ich potom museli navyšovať, pretože tam tie bonusy sú limitované, keď máme napríklad ten 250 štartovací balíček, tak si ich potom navyšovali, pretože pochopili, že strácajú peniaze. Nie je to vôbec o tom, že niekoho prehovárate. Vy iba porozprávate o svojich skúsenostiach alebo o skúsenostiach iných ľudí a ten človek sa v tom nájde a sám si chce kúpiť ten produkt. Takže toto je jedna vec. A druhá vec je tá, že budete mať doma Ventum, ktorý rieši príčiny všetkých chorôb. Takže nerieši iba nejaké, neutišuje symptómy, ako to robí západná medicína a to za mňa nie je žiadne riešenie, alebo možno iba krátkodobé. Ventum vám odstraňuje príčiny chronických chorôb. Takže doma budete mať doktora tradičnej čínskej medicíny a nie západnej medicíny. Plus aktivátor buniek sa dá pekne zložiť a môžete si ho dať do tašky, môžete si ho brať na cesty a Ventum budete mať doma. Tie výsledky s Ventumom, ktoré máme, sú neskutočné. Riešia sa nimi rôzne dlhoročné kožné problémy, ako sú vyrážky, psoriáza, ako je pásový opár, alebo rôzne depresie, panické strachy, chronické bolesti kolien sa odstranili. Zimné ruky alebo nohy, prechladnuté deti, ktoré si dali večer Ventum, tak do rána im nič nebolo. Artróza ramena sa vytratila. Ja viem, že teraz ľudia, niektorí, keď budú toto počúvať, tak si povedia, že no tak toto ti určite neverím, pretože mne lekár povedal, že už keď mám artrózu, tak ju už bude mať doživotne a môžeme utlmiť iba nejaké symptómy, bolesti a tak ďalej. My máme rentgeny toho človeka, kedy išiel k lekárovi, spravil sa rentgen, mal artrózu ramena. Počas 3 mesiacov si robil procedúry s Ventumom a aktivátorom buniek. Po 3 mesiacoch prišiel, spravil sa nový rentgen, tá artróza tam nebola. A lekár nechápal, samozrejme, pretože to v živote nevidel, že toto je možné. Navyšuje sa naša aura, my sa energeticky nabíjame, zlepšuje sa nám krvný obeh, keď používame Ventum a aktivátor buniek. Ja som si aktivátorom buniek vyriešila na jedno posedenie, to bola 5-minútová procedúra, vyriešila som si bolesti slepého čreva. Ja som sa veľmi bála, že sa mi zapal slepého čreva, ktorý som mala pred vtedy pár mesiacmi, tak som sa bála, že sa mi vracia. Ja som sa vtedy rozhodla ten príklad, že si ho nedám vyoperovať, pretože za mňa to nie je riešenie. A tým nechcem nikoho navádzať na žiadne rozhodnutia, ja vám rozprávam iba môj príbeh, trošku som odbočila, ale proste jednoducho som sa rozhodla, že ja si chcem
nechať moje slepé črevo, pretože verím tomu, že všetko, čo máme v tele, na niečo slúži a to, že vám to vyberú, za mňa to nie je proste riešenie. Takže ja som sa vyliečila veľmi jednoducho, ale tie bolesti sa s časom vrátili, takže potom som si riešila aj psychosomatiku a tak ďalej. No a vtedy si pamätám, to bol pred rokom, to bol koniec apríla 2025, ja som prišla na Slovensko a vtedy mi moja školiteľka na kurze nám začala rozprávať o tejto spoločnosti, má tam aktivátor a ja som jej povedala, že ja mám veľké bolesti brucha. A proste, že sa bojím, že ten zápal sa mi vracia. Takže mi dala aktivátor a povedala mi, že si mám fúkať aktivátorom na brucho. Takže ja som si fúkala 5 minút krúživými pohybmi, veľmi dôležité, pretože sa v nás štrukturalizuje voda, keď budeme robiť kruživé pohyby. Samozrejme, je veľmi dôležité vypiť jeden pohár teplej vody pred a po. Mne sa tie bolesti vytratili. Keď som sa snažila najväčšou silou si dávať ruku do brucha, aby som videla, že či ma tam niečo pichne, či ma tam niečo zabolí. Ja som necítila žiadnu bolesť a vtedy som pochopila a vtedy som uverila na 100%, že to naozaj funguje. Vždy sa najlepšie presvedčíme na sebe, keď nám to zafunguje. A vtedy som vedela, že proste ja toto chcem mať doma a chcem, aby to mali moji rodičia doma, aby to mala moja rodina. Takže som sa registrovala s Ventumom, aj keď to bola pre mňa veľká investícia. Ja som tých 2200 eur nemala. Ale kto hľadá riešenie, ten nájde. A za mňa to je naozaj najlepšia investícia, akú som mohla v živote spraviť. Každý máme iné priority. Niekto si šetrí na nejakú kabelku, niekto chce ísť na dovolenku, ale keď nemáme zdravie, tak nemáme nič. Tak nemôžeme ísť ani na tú dovolenku. A tá kabelka, ktorú sme si kúpili, nám je na nič. Takže ešte raz, ja som vedela, že toto chcem mať doma, tak som si to kúpila. A som veľmi rada. Takže trošku som odbočila. Každopádne dnes vám ukážem, ako sa zaregistrujeme s Ventumom. Takže tu ho hneď máme, stlačíme si na toto červené košík. Dáme si pridať do košíka. Tuto vpravo hore si klikneme na košík. Skontrolovať košík. Takže nedávno zaregistrovaná prvá nákupná objednávka a vyberáme si 500 bodov zlatá karta. Prečo? Pretože Ventum má 1500 bodov a my si chceme vytvoriť účet so zlatým trojholníkom, takže sa nám vytvoria 3 účty po 500 bodov. Zúčastniť sa zlatého trojitého bodu, áno. Odoslať objednávku. Dáme si teraz ďalej. Zaklikneme doručenie domov. Vpravo dole si klikneme na novo pridané a vypíšeme si našu adresu. Takže krajina, rozklikneme si a nájdeme si Slovakia. Ulica Podeštanská. Ja píšem bez diakritiky, pretože mám francúzsku klávesnicu, takže mesto, ja som čítala, že meno, takže mesto Novoť, ulica Podeštanská, dom, vymýšľam si 1000, poštové smerovacie číslo 02955, meno, priezvisko, e-mailová adresa, nastaviť ako predvolenú, dáme si áno, aby sa tá adresa vlastne zaregistrovala v systéme, aby ste ju nevypisovali za každým, keď si chcete niečo objednať. Dobre, teraz tuto vpravo dole, či vľavo dole si zaklikneme, aby nám to svietilo na červeno a dáme ďalej. Takže tuto máme Ventum, 2200 eur a jeden aktivátor buniek za 0 eur. Ideme dole. Heslo pre platbu, takže dáme si heslo, ktoré sme zadali, ktoré sme si vytvorili na začiatku, takže 18 Stanka. Sa mi zdá, že to bolo. A teraz dáme online platba. Zaklikneme tuto dole na Stripe, zaplatiť.
Súhlasím s podmienkami. A tu si už len vypíšeme naše číslo karty a dáme si zaplatiť tento Stripe Pay. Potom si myslím, že dostanete aj upozornenie na aplikáciu vašej banky, potvrdenie, že chcete zaplatiť, takže budete musieť to potvrdiť. A to, čo ste si teda zakúpili, vám príde do nejakých 10 až 10 dní, 2 týždňov, záleží. Takže ja si myslím, že toto je z mojej strany všetko. Ak máte nejaké otázky, tak ma kontaktujte na moju e-mailovú adresu vieda18@gmail.com. Potom si môžeme vymeniť aj telefónne čísla, môžeme si zavolať, môžeme si napísať. Takže ešte raz, keby niečo, tak mi píšte a ja vám prajem krásny deň. Ahojte.